Pomaly, sa pomaly blížim miesto, kde toto budem akože upratovať. Potom pôjdem k Leberfingru, aby som ukázal to nové miesto na hre kamene. Bol číslo 3, kde sa stačí zastaviť. Takže tu nám ide takáto loďka zrovna. Takže pozdravíme, ahoj loďka. A bol som tu minulý piatok a trošku bordelu iba však. Zase si zmerám uhol. Takže most. Takže ono je to asi o tom, že turisti väčšinou si rátajú tie kilometre, majú nejaký cieľ. Cieľ môže byť naozaj aj ten, že si sadne človek a ukľudní sa, nemusí veľa kilometrov behať ani chodiť. Proste skúsi tú cestu do svojho vnútra. Takže takto som to skrúte nakreslil v kľude. Takže už tu máme nejaké rúško, však respirátor. Takto keď sa zdvihne hladina Dunaja, tak nech sa páči do Černého mora. Nech to zjedia ryby aj s covidom však. Takže tá paranoja, strach, nech sa šíri cez médiá digitálne. Takže tu máme náš reťazec nadnárodný, ktorý trošku vyciciava krv z našej spoločnosti, však peniaze. Ďalší nákup asi z Teska, však ďalšiu ikonu našej popkultúry a aj trošku radosti pre deti. Máme niečo aj pre dospelých, zlaté, silné, jemné, radosť, že je hrozná, však. Toto hovorím, že je najhoršie, keď sa zavrie tá fľaša, lebo to pláva jak taká bojka na vode. Trošku som sa bál, že nenaplním tento sáček, ale je to tak, že hej. Takže bol aj nejaký relax, trošku ventilácia. Ono je to o tom, že či sa človek vie zastaviť, alebo akým spôsobom vie vlastne ventilovať tú svoju frustráciu z tejto digitálnej doby, z týchto PR rôznych platených služobničkov. Náš primátor zatiaľ sa tiež nepridal do skupiny brať fľašu medzi nás, ale verím, že je to len preto, že nevedia jeho pracovníci, o čo ide. Majú toho veľa. Každý je milión kampaní. Digitálny svet 0-1. Ide o to, aby sme neboli jak tie 5 fľaše. Proste prázdne nuly, ktoré sa dajú recyklovať, ale naplnili sa nejakým obsahom. Takže ja som naplnil toto životné prostredie. Šetríme, že? Vďaka nášmu krásnemu reťazcu ďalšiemu, čo nás tiež trošku vyciciava, že? Ale čo už. Mochito. Tu sa cvičí pozícia bojovník, ako sme to učili deti v 2008. pri chorvátskom ramene. Maršok Klarišek. Ikonické miesta Petržalky, bývalý stadión Červenej hviezdy. Viem, tady je to preradosť pohybu.